Dnes to bude obed pre 4 ľudí do 10 eur. Dá sa to? Ja vám ukážem, že áno. Ideme na nákup. Tentokrát som nám pripravila polievku z pečenej zeleniny a kysnutej šišky. Všetky suroviny som nakúpila v Lidli. V Lidli nájdete veľa zeleniny, ale aj ovocia od slovenských dodávateľov a okrem toho som zobrala aj základné potraviny, ako je olej, múka. Doma som zeleninu nakrájala a dala do pekáča. Na záhrade mám naozaj kopu byliniek, takže som použila rozmarín. Nakoniec som zeleninu už len dala upiecť. Medzi tým som si pripravila cesto na šišky, ale celý recept nájdete v popise pod videom. Nakysnuté cesto som rozvaľkala, vykrojila kolieska a v strede spravila prstom jamku. Takto pripravené ich necháme podkysnúť a dáme ich vysmažiť v rozohriatom oleji do hneda. Z domácich zásob som použila jahodový džem a práškový cukor tiež nemusíte kupovať. Stačí kryštálový iba rozmixovať. Polievku som dokončila tak, že opečenú zeleninu som dala do hrnca, zaliala vodou a rozmixovala do hladka. A musím povedať, že sama som bola prekvapená, ale nakoniec sme sa z tohto obedu najedli až 5 ľudia.